O prvej pomoci, o zdraví napríklad. Aj cestovanie, alebo o lekároch niečo. Vzťahy na pracovisku, alebo vzťahy partnerské, alebo rodinné vzťahy. Vzťahy, zviera tam. Ľudia s mentálnym postihnutím nežijú vo vzduchoprázdne a veľmi dobre si uvedomujú to, čo sa okolo nich deje. Oni si všímajú, že ich rovesníci odchádzajú od rodičov, začínajú žiť samostatne, zakladajú si rodiny, majú deti. A nevyhnutne sú tým pádom aj ľudia s mentálnym postihnutím konfrontovaní s takou vnútornou otázkou, či takéto niečo by mali urobiť aj oni, či na to majú, či to vôbec môžu. A iba málokedy im odpoveď na tieto otázky prinesie škola alebo zariadenie, a pokiaľ nejaké navštevujú. A ani v tých rodinách sa vždycky o takýchto témach nerozpráva. Sa mi páči to, že tu mám veľa kamarátov, že sa tu môžem veľa naučiť. Z toho sebaobhajovania tie všetky témy, ktoré sa tu učíme, že sa tu môžem naučiť sama za seba rozvíjať. Na skupinách sebaobhajcov je priestor na to, aby sme si zdieľali naše autentické skúsenosti navzájom, teda tie jednotliví sebaobhajcovia. Niekto má skúsenosť so samostatným bývaním, niekto pracoval, niekto pracuje ešte stále, niekto žije v partnerstve, čiže tá rôznorodosť tej skupine naozaj prináša veľké benefity. Toto mi nedáva. Dáva mi to hlavne, že sa môžem vyrozprávať a sú tu zaujímavé témy a na tie zaujímavé témy, ktoré sú tu, môžem povedať aj svoj názor.